Keď prília krásny strom, je mi ho ľúto. Na budúci týždeň vám ukážem video. Berieš ho? Tak to nefotil, takto, potom zloví. Tak to nebude veľmi ide na obrazovku, ale fotil takto. Kde ide do riče? Keď na sebe. Vidíš vonku, lebo ja nevidím. Len to na hore vidím. Aj zvuk máš na tom. To nás nebude počuť. Aj to vidí. Jo, je. Pekne mi práve. Vidíš, ten sa už spadol. Ja mu vždy hovorím, že nebež, lebo sa spadneš a... Morduje ho pomaly, morduje. Nepovede. Pôjde, musí ísť von. Keby sa oprel zadnou lyžicou, tak ho dá dole hneď. Žil si v 45. Nezajímá, krížom krážom. Chlapče, ale už ho daj dole, lebo už veľa nebudem fotiť, či natáčať. Za chvíľu ma už stopne. Čo? Že za chvíľu ma už stopne. Ešte 2 minúty môžem, 2,5. Aha. Však ho stopni ty a potom ho pustí, keď pôjde som dole. Čiže si na celý záver. Nemysleli sme, že tak dlho bude s ním mixovať. No. Slabé je to GCBčko. Ha? Že veľmi slabé je to GCBčko. Keby sa polovicu vedelo prejsť, Stačilo by mu zadnú lyžicu vyhrnúť. Z toho by to zvalil. podkopať korene, to je zo zadnú hore, ne? No. Stiera sa hore. Aj to, ale lyžicu zadnú keby otvoril, tak by išlo. 100%. Za to on je. Zoro sa vletel. Zoro sa vletel na cestne. No chlape, už len 1,5 minúty, tak poďme. No, veď za to. Pred chvíľou hovorili si, že 2 minúty sa za to vyšlo, to 5 minút. Pomýlil. Stopol ho, nie? Nie. Určite. Už točím 3,5 minúty, 4. Kamarát, poďme, už len minúta 10. No musí. Ja, som to pomýšľal. Aha, Už pokol. pozri, že Kajo otvára. Tu byť! Nenosil mi je na len potisko.